dobre, ako sa žije, ako sa dýchá nám. Chlapov už máme, s nimi sa práve, tak to je žena. V sladejto chvíli, nervy ti píli, aj ten tvoj sám dokam. Len sa nehádaj, hňu svoj ovládaj, kde stojí ti zaň. Láska, ja bavím sa tiež, vieš, jak to mám rada. S tebou je zábava, teším sa, že dlhá noc do rána. Ožeň sa, chlapče, myslím to vážne, nebudeš sám, je fakt, že láska pýta túto daň. Ako je dobre, ako sa žije, ako sa dýchá nám. Chlapov už máme, s nimi sa práve, tak to je žena. V sladejto chvíli, nervy ti píli, aj ten tvoj sám dokam. Len sa nehádaj, hňu svoj ovládaj, kde stojí ti zaň. Spása za farárom bež, osud ti núka nás. Máš to už márne, ty rob si čo chceš, nevesta nie je ťas. Bavíš ma, chlapče, myslím to vážne, dvojke je nám. Tak fajn, ja dám ti vážne lásky raj. Ako je dobre, ako sa žije, ako sa dýchá nám. Chlapov už máme, s nimi sa práve, tak to je žena. V sladejto chvíli, nervy ti píli, aj ten tvoj sám dokam. Len sa nehádaj, hňu svoj ovládaj, kde stojí ti zaň. Ako je dobre, ako sa žije, ako sa dýchá nám. Chlapov už máme, s nimi sa trápme, tak to je ženám. V slabejto chvíli, nervy ti píli, aj ten tvoj sám dokam. Len sa nehádaj, hňu svoj ovládaj, kde stojí ti zaň. Len sa nehádaj, hňu svoj ovládaj, nestojí ti zaň. Nestojí ti, nestojí ti, nestojí ti zaň. Ďakujem krásne, ste úžasní. Ďakujem pekne ešte raz. Mladý, sympatický košický spevák Milan Iván si vďaka televízii Šláger získal veľkú popularitu nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. V celoročnej ankete Šláger jedničky získal za minulý rok ocenenie Skok roka a v autorskej pesničkovej súťaži Zlatý šláger obsadil s piesňou Dávaš mi krídla krásne 8. miesto. Milan Iván je pravidelným účastníkom veľkých televíznych podujatí, kde spieva hlavne melodické šlágre. Mikrofón doslova miluje a občas sa objaví v úlohe televízneho moderátora. Ako ďaleko to mal Milan Iván z Košíc do Nového mesta nad Váhom? No, ja sa spýtam takto, priatelia. Je to z Košíc do Nového mesta nad Váhom, alebo opačne, viac ako 333 kilometrov, alebo menej? Viac. A vie niekto aj presne, koľko by to bolo? Koľko vieme presne? 359. Výborne, výborne. Takže to znamená, že jazdíte do Košíc? Áno.
Vážení priatelia, ale mne z tohto vyplýva iba jedno jediné. Milan Iván si musel naše kasíno zamilovať, pretože takúto diaľku a tak často to dokáže chlap absolvovať iba vtedy, keď je zaľúbený pre svoju lásku. Nuž a keďže Milan Iván má lásku hudbu, spev a samozrejme aj naše kasíno, tak jeho táto cesta absolútne neunavuje, nezaťažuje, práve naopak dodáva mu energiu, silu a chuť spievať a spievať práve pre vás. Milan Iván. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni, príjemný dobrý večer. Som veľmi rád, že môžem na tomto pódiu opäť po tretíkrát stáť v pesničkách z kasína. Zaspievam vám pesničku Hviezda mleď, je z môjho nového CDčka a možno, že ju niektorí z vás aj budú poznať a keď nie, tak ju spoznáte. Tak poďme na to.